nemecký podnikateľ zorganizoval unikátnu reklamnú kampaň pre svoju reštauráciu. Balónom poslal do stratosféry špecialitu svojej kuchyne pikantný kebab. Balón však vo výške 38 km praskol a krabica s kebabom sa zrútila do mora. Vďaka GPS však svoj poklad aj s kamerou našiel a mohol sa v médiách popíšiť zábermi z letu prvého kebabu do vesmíru. Tak, neviem, no, nech sa páči. Tak, lietajúci kebab. To je, ale už taká hovadina, ja neviem, no. Ale možno sa mýlim, možno neviem, vás to... Neviem, no, mne to teda pripomína všeličo, no. Ale kebab sa mi nezdá, teda neviem, no, nechcem. Ale to podľa mňa to teraz až vzrastie ten turistický dopyt po Turecku ako destinácii, kde vlastne ten slogan, ktorý budú mať, že Turecko, krajina, kde pečené kebaby z neba padajú, vieš, že... Ale podľa mňa toto je také, že napríklad to je tým závidím. Oni si môžu dovoliť svoje národné jedlo, vystreliť do vesmíru. Predstavte si, že sme my u nás brinzové halušky vystrelili. A tie keby popadali. Ježiši, si úplne, jak sme chodili. Čo tie? Holuby toto, akože, ale môžem sa znovu ja prezliezť. Ale podľa mňa to mi, keby padol aj ten kebab. Ja som presvedčený, že keby proste kusy kebabu padali na hlavné námestie v Bratislave, Slovak by aj tak frfal. Ja som bez cibule chcel. Alebo ja som vegetarián. Ale toto je presne ten prípad, sme to pospomínali, ty si to spomínal, Tomáš, pri tej téme s tými mimozemšťanmi. A toto je ďalší prípad toho, že mimozemšťania, keď toto vidia, že čo akože... potom jasné, že sem neprídu. Lebo však vidia ako lietajúce kebaby. Ale zoberte si, že čo sme vôbec prvé vystrelili do mesia, na plane, no. do vesmíru, však lajku, psa. No, a keby to akože tí mimozemšťania tiež videli, tak oni by pozerali na toho psíka, že akože okej, vajcia síli, že... To ale dokáže pilotovať raketu, vieš, takže ja neviem, no jasné, že preto neprídu. No. Mimozemšťania sa vykašľú na taký kebab. Keď je uprašený tým vesmírnym prachom, prosím ťa, nedajú to do úst. To by si nedal do úst ani náš mimozemšťan. Taký kebab padol do špinavého mora. Odtiaľ by to mal. A mimozemšťania nevedia, čo je dobre, tak si to nedajú. A naši bezdomovci si to tiež nedajú, lebo je to hnusné. A naši bezdomovci sú prieberčiví. Ja som sedela, ešte keď som fajčila v kaviarni na terase a prišla ku mne jedna bezdomovkyňa a požiadala ma o cigaretu. Ja som ju vybrala zo škatulky, som ju ponúkla a ona to neprijala. A povedala, vy to chytáte tými prackami, nemohla som si to sama zobrať, tak teraz si to mám dať do papule. Ale Oli, teraz si mi pripomenula, ja som kedysi chodil s bezdomovkyňou, čo malo svoje výhody, lebo po tej intimnej chvíľke som ju mohol vysadiť kdekoľvek. Nebola to ona, čo tú cigaretu nechcela. Voňala po kebabe. Ty si spomínal, Tomáš, tie halušky, tak mi prišlo na a vlastne to aj je k téme. Svojho času na obchodnej ulici som videla takú tú drevenú dvojnožku pred reštauráciou. Na jednej strane tej tabule drevenej bolo kriedol napísané dnešné menu, čo tam ako dávali. A na druhej strane bolo napísané najlepšie halušky na svete. A zrejme nejaký vtipný odchádzajúci klient, zákazník tam napísal, kde?